výnimočný tanečník, choreograf a režisér, ktorého obdivuje celý svet. Narodil sa v Stráňavách pri Žiline. Inklinoval viac k hudbe. Ešte na základnej škole založil rokovú kapelu a práve odtiaľ zamieril na konkurs do Slovenského ľudovo-umeleckého kolektívu, kde spoznal mnohé významné osobnosti, s ktorými počas svojej úspešnej kariéry pracoval. V Sľuku pôsobil ako tanečník, neskôr zastával post choreografa, šéfa tanca i predsedu umeleckej rady. Umenie tohto výnimočného choreografa mohli diváci obdivovať v Slovenskom národnom divadle a jeho meno bolo magnetom aj na bratislavskej novej scéne, kde sa podpísal ako choreograf pod predstavenia Kubo, Limonádový Joe a František z Assisi. Dokonalé ovládanie folklórneho materiálu, ale i klasického a moderného tanca s dôrazom na rytmus, mohli jeho obdivovatelia zažiť vo viacerých nezabudnutelných muzikáloch na Slovensku. Ako jeden z mála slovenských umelcov sa môže pochváliť aj prácou na 360-stupňovej multinacionálnej rokovej opere Pietro a Lucia v Prahe, Moskve v Bolšom teatre a Bruseli. Jeho choreografie v sebe nesú charakteristické znaky jeho tvorby, osobitý pohybový slovník, humor, neobyčajný zmysel pre rytmus, dynamiku a tanečný výraz. Rád využíva rekvizity i netradičné choreografické postupy. 7 rokov pôsobil vo funkcii šéfa baletného súboru v rakúskom Merbiši a ďalší velikán na slovenskej divadelnej scéne, Jozef Bednárik, ho vtiahol do choreografií viacerých muzikálov. Obaja vniesli do svojej tvorby ľudskosť a charizmatické prepojenie s divákmi, čo samo o sebe hovorí o výnimočnosti týchto dvoch osobností. Je rešpektovaný doma aj vo svete a tým, že sa upísal po celý život hudbe, urobil ho krásnym nielen sebe, ale aj celému Slovensku. Dámy a páni, pán Jaroslav Moravčík.